S neúspechom v živote sa stretol pravdepodobne asi každý jeden z nás. Všetci úspešní ľudia robia rozhodnutia veľmi rýchlo, menia ich veľmi pomaly, pokiaľ vôbec. Pretože sa naučili, že práve rozhodnutím určujú smer svojho života, nie okolnosti. Celé to začína tým, že nie sme schopní častokrát sa v danej chvíli rozhodnúť. Spraviť pevné a nejaké rozhodnutie. Urobiť krok vpred. Objasníme si prosím na začiatku jednu vec. A to, že keď sa stávame občas neúspešnými, neznamená to, že sme zlyhali na plnej čiare. Že nebudeme nikdy schopní dosiahnuť v živote svoj cieľ alebo sen, prípadne to, o čo sa stále usilujeme. Haló, zdravím ťa, ja som Branislav Falát a dnes sa spoločne pozrieme na to, čo všetko je za tým a ako postupovať, aby sme v živote nezostali stať na mieste, rozhodovali sa a dosahovali požadované výsledky. Za všetkým stojí predovšetkým rozhodnutie. Rozhodnúť sa pre danú vec v určitej chvíli. Keď sa človek nerozhoduje, je to zapričinené najmä dvomi vecami. Poprvé, častokrát je to spôsobené našimi predchádzajúcimi negatívnymi skúsenosťami. Vyčítame si, že sme sa v minulosti rozhodli špatne, alebo sme sa nerozhodli vôbec. A po druhé, je to naše nízke sebavedomie a sebadôvera. Pozrime sa teraz na to spoločne a ukážeme si, ako s tým celým pracovať a posunúť tak naše rozhodnutia na novú a inú úroveň. Keď sa človek nerozhoduje, presnejšie povedané, nevie sa v danú chvíľu rozhodnúť, urobiť tak v živote krok vpred a odkladá tak svoje rozhodnutie, oslabuje, prípadne stráca tým najmä jeho sebavedomie a sebadôvera. Nie je to len príležitosť v živote niečo dosiahnuť, posunúť sa vpred, prípadne získať požadované výsledky. Úprimne si myslím, že je to veľmi podstatné pochopiť. Zamyslieť sa nad tým, ako v takomto prípade nečinnosť a nerozhodnosť znižuje našu sebadôveru. Človek, ktorý má nízke sebavedomie, sebadôveru, si jednoducho neverí. On si neverí. Nie je si istý sám sebou, svojimi rozhodnutiami, prípadne nejakými inými vecami v živote. Má voči sebe pochybnosti, obavy, v poslednom a v najhoršom prípade strach. Vtedy sa takýto človek pravdepodobne rozhodne špatne, alebo sa nerozhodne vôbec. Keď si pod tlakom špatných, negatívnych emócií, tak ti to v živote neprinese nič dobré. Častokrát sme tak ochromení, nerozhodujeme sa, nekonáme. Stojíme na mieste a náš život ovládajú okolnosti, iní ľudia, prípadne aktuálna situácia. Nežijeme tak život podľa našich vlastných predstav. Tu vzniká tak ďalší nevedomý krok a ten je tlak na seba, ktorý si tak zapričiňujeme sami. Sme ešte viacej frustrovaní, nešťastní zo svojho života, výsledkov situácie, pretože sme sa nerozhodli, tak nám to opäť znižuje naše sebavedomie. Veríme si čoraz menej a menej. Je to akýsi zakliatý kolotoč. Tu si povedzme jednu kľúčovú vec. Emócie sú atramentom, ktoré zapisujú myšlienky. Teda všetky informácie do nášho podvedomia, skadiaľ je riadený celý náš život. Pretože rozum nám neriadi naše chovanie. To, kým sme, ako sa správame, jednáme a akých výsledkov v živote dosahujeme. Vieš, myslím si, že je lepšie urobiť radšej jedno špatné rozhodnutie. Vychádzame z toho, že to budeš ty v danej chvíli považovať za svoje špatné rozhodnutie, než zostať nečinný v živote, nechať veci a okolnosti, prípadne ľudí, aby riadili tvoj život. Tým sa poučíš, učíš sa zo svojich chýb a aj napriek tomu urobíš v budúcnosti ďalšie rozhodnutie. Nezostane stať na mieste. Neustále sa zdokonaluješ, pretože práve na chybách rastieš. Učíš sa, posúvaš sa v živote ďalej. Veľa ľudí mi ale vraví: Branislav, veď sa môžem rozhodnúť aj potom.
Môžem to urobiť aj neskôr. Poprvé, je to tak nesprávne, pretože život potom, neskôr, už nie je taký istý. Rovnaký ako teraz. Dá sa to opísať aj obrazne, že nemôžeš dvakrát vstúpiť do tej istej rieky, pretože je v nej už iná voda. Inak povedané, život ide ďalej, všetko sa mení, teda aj okolnosti. A po druhé, keď sa v danej chvíli nerozhodneš, si znova na začiatku toho istého kolotoča. Nerozhoduješ sa. Zostávaš stáť. Cítiš sa naďalej frustrovaný, nešťastný, obeťou svojho života a tvoje sebavedomie tak ide opäť dole a okolnosti naďalej určujú smer tvojho života. Uvediem ti príklad. Stretneš vysnívaného partnera alebo partnerku a on teraz tu stojí pred tebou. Tiež nebudeš čakať a nepovie si, stretneme sa tu o rok alebo o 2. Alebo máš nejakú ponuku na dovolenku, last minute. Tiež sa musíš chopiť príležitosti ihneď, rozhodnúť sa. Inak ti to utečie. Rozhodnúť by si sa mal ihneď. Všetci úspešní ľudia robia rozhodnutia veľmi rýchlo, menia ich veľmi pomaly, pokiaľ vôbec. Pretože sa naučili, že práve rozhodnutím určujú smer svojho života, nie okolnosti. Veľakrát čakaním sa ti tvoj cieľ vzdialuje, alebo sen. Až napokon je tak ďaleko, že ho už nemusíš vôbec dobehnúť. Praje si ho znova, ale nedokážeš to. Nedokážeš ho dobehnúť. Premárniš si tak šancu. Nerozhodovať sa v živote znamená blokovanie tvojho rastu. A rast znamená, že urobíš rozhodnutie, vydáš sa v živote nejakým smerom, po rozhodnutí prichádzajú vždy výsledky. Napríklad, že máš úspech, zbohatneš, dosiahneš svoj požadovaný cieľ. Alebo v inom prípade nemáš nič. Ale to nevadí, pretože aj z toho sa poučíš. Učíš sa a rastieš najmä z chýb. A učením začneš robiť v živote lepšie rozhodnutia. Trebárs sa možno teraz pýtaš sám seba, tak ako sa naučím v živote rýchlo rozhodovať? Keď chceš robiť rýchle rozhodnutia, odporúčam ti jednu jednoduchú vec. Na budúce, keď si budeš objednávať jedlo, či už online alebo kdekoľvek, pozri sa do menu a rozhodni sa do 30 sekúnd. Do 30 sekúnd musíš mať vybrané. Znie to jednoducho a ono to aj jednoduché je. Skús si vybrať jednoducho niečo z karty do 30 sekúnd. Spontánne, intuitívne, rýchlo alebo podľa pocitu z brucha. Aj keď to možno na prvýkrát nedopadne celkom dobre a objedná si niečo, čo ti nebude až tak chutiť. Je to jedno. Aj tak sa učíš. Cvičíš si svoje mentálne svaly. Zdokonaluješ sa. Robíš lepšie rozhodnutie. A hlavne neblokuješ svoj rast. Samozrejme, pri ťažkých a vážnych životných rozhodnutiach si treba dopriať čas. Pozor, tu je dôležité. Dám si na to celé nejaké časové rozhranie. Stanovím si na to nejaký časový rámec. Mimochodom, už tým začína tvoje prvé rozhodnutie. Príkladne dovtedy, že neuvidím nejaké výsledky, požadovanú zmenu, alebo si tam môžeš dosadiť čo len chceš podľa tvojej aktuálnej situácie a potom urobíš následne trvalé rozhodnutie. Rozhodnutie so špecifickým dátumom, ohraničené časom. V takýchto prípadoch nepodceňuješ situáciu a neodpovieš len tak z brucha za 30 sekúnd áno alebo nie. Dúfam, že sa ti aj toto video páčilo a ak poznáš nejakých ľudí, ktorí by to mali vidieť tiež, tak ho prosím zdieľaj ďalej. Ďakujem.